Takže takto to vypadá na finál. Musím sem trošku skrátiť ten posledný kolík, lebo ten zapadá tu dovnútra. Je vidieť, jak sa to tam hýba. S tým sa nastavuje ten plyn. Tam je okrúžek vnútri. Tento okrúžek som tam pridal, lebo mohol som toto trošku spraviť inačí rozmery, ale není to potrebné, tak som tam pridal ešte jeden tento okrúžek, ktorý ani není moc tesný, ale tento slúži iba jak vymedzení, aby nevyskakovala tá hlavná gulička. Krásne to teraz funguje. Takže dotahujem a teraz vidíte, jak sa páčka hýbe, tak s tým sa nastavuje potom plyn. Hotovo. Je naplno. Keď sa povolí, ide naspäť. Takže čo? Bomba dielo. Čau, papá.